Ahoj deti! Pohodlne sa uložte na svoje miestečko. Zatvorte očká, uvoľnite telíčko a pomaly začneme náš príbeh. Zhlboka sa nadýchnite nosom a pomalinky vydýchnite ústami. Predstavte si, že ste v mäkkom, teplom, bambusovom lese. Teraz vás vezmem na cestu, kde stretnete milé zvieratká a pomôžete malej pandičke nájsť cestu domov. V jednom kúte hustého bambusového lesa žila malá panda menom Pandy. Mala mäkkú, jemnú, čierno-bielu srsť a vždy bola veselá. Ale dnes sa Pandy zatúlala a nevedela nájsť cestu domov. Trochu sa bála, ale vedela, že ak bude pokojne dýchať, všetko dobre dopadne. Zhlboka sa nadýchnite nosom a pomaly vydýchnite. Presne tak, ako to robí Pandy. Pandy sa rozhliadla po lese. Musím nájsť cestu domov k svojej rodine, pomyslela si. A tak sa vydala na cestu. Po chvíľke stretla zebru. Zebra sa na ňu usmiala a povedala: Malá panda, vyzeráš stratená. Neboj sa, ukážem ti cestu k rieke. Odtiaľ pôjdeš ďalej. Pandy poďakovala a spolu so zebrou kráčala lesom. Cítila, ako sa jej nožičky uvoľňujú a každým krokom dýchala stále pokojnejšie. Nadýchni sa ešte raz nosom a pomaly vydýchni ústami. Pri rieke čakala tigrica. Tigrica mala jasné oči a láskavý hlas. Ahoj, malá panda. Hľadáš cestu domov? Poď so mnou. Ukážem ti, kde sa stretáva bambusový les s lúkou. Pandy bola veľmi vďačná. Spolu s tigricou prechádzala okolo vysokej trávy a počúvala šum vetra. Zavrela na chvíľku oči, lebo cítila, ako ju upokojuje. Tigrica jej povedala: Pandy, keď si unavená alebo máš strach, vždy sa nadýchni zhlboka a cíť, ako ťa vzduch náplňa. A potom pomaly vydýchni všetok strach zo seba von. Skúste to aj vy, deti. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. Cítite ten pokoj? Na kraji lúky stála vysoká žirafa. Bola taká vysoká, že videla celú krajinu. Pandy, ty sa určite chceš dostať domov. Neboj sa, vidím tvoj domov odtiaľto. Poď, ukážem ti smer. Pandy sa cítila šťastná
lebo vedela, že už čoskoro bude so svojou rodinou. Keď spolu so žirafou prešla posledné stromy, uvidela svoj domov. Tam na ňu čakala jej pandia rodina. Pandy prišla domov unavená, ale za to šťastná. Objala svoju mamičku a uložila sa na mäkké bambusové lístie. Počula tichý šum lesa a cítila sa v bezpečí. Predtým, než zaspinkala, ešte raz sa zhlboka nadýchla nosom a pomaly vydýchla ústami. A tak spala pokojne celú noc, obklopená láskou svojej rodiny a novými priateľmi. Teraz aj vy zatvorte očka, zhlboka dýchajte a predstavte si, že ste ako malá panda. Ste v bezpečí, cítite sa pokojne a celý svet vás objíma. Sladké sny.